No dobre, tak kedy ste sa jednotlivci dozvedeli prvý raz, že existuje Deň architektúry? Ja nejako, že sledujem tú iniciatívu a poznám to dlhšie. Skôr pre mňa bol zaujímavý ten moment toho, že v Martine sme sa akoby nejakým spôsobom dostali k tomu, že je to niečo, čo chceme robiť a sú tu ľudia, ktorých sa do toho chcú pustiť. Hej, lebo a sme na zozname, tak nepôjdem do detailov. Čiže Kubo, kľudne ty daj tú historku, dajme ten začiatok, hej, ten origin story. No, ja som začal zo Spoznaj Turiec. Neviem, kedy už presne, ale viem, že to bol asi prvý ročník, keď som robil aj festiedlo a v to leto mi písal chalan, ktorý vlastne organizuje ten Deň architektúry v Bystrici a koordinuje alebo pomáha nejakým ďalším mestám, ako keby nahovára a zapája ich, že či sa do toho nechcem pustiť. Ale to bolo už tak, že to bolo akože úplne LTT a nemal som čas proste na to, hej, akože fokus bol vtedy na fest jedlo a nie je to za mesiac pomaličky ešte zbúchať druhý nejaký festival a tak, hej, takže to skončilo tak, že sme si povedali, že dobre, že ostali sme v kontakte, ozveme sa o rok a potom prešla Zimaň a Lukáš Čierny z Tiku vlastne kontaktoval, myslím, že vás, Kubo? Myslím, že vás. Môže byť, áno. A neviem koho ešte, či aj teba, alebo... Myslím, že aj mňa. Hej, že toto existuje a že či to nejako nepotiahnuť do Martina. To mám ja za taký, že začiatok, že ako to... A potom neviem ani, ako tam informácia medzi nami prešla a už bolo. To ako keď sme boli v telke a sme si povedali, že ako spolupracujeme. No nejako, vieš, každý vie, čo robí a vždycky sa to v tom Martine dozvieš. Ale tak to podľa mňa v tých mestách funguje, že mne príde, že ten kruh sa ako keby uzavrel, že Lukáš Čierny vlastne dneska bol na jednom z podujatí architektúry, čo je akože super. Srdečne ho tým pozdravujem. Ale že to je na tomto krásne, že proste v tom Martine ako keby, že to podhubie nejakým spôsobom je, ale ja ho trošku vnímam, že nie je koordinované. Sami ako keby, že robíme veci že solitérne, a že vnímam tej architektúry ako jednu, že z mála veci v rámci mesta, kde sme dokázali sa spojiť, že viacerí, že doslova že náhodní ľudia, ktorí k tomu majú čo povedať, alebo že chcú čo povedať, a že to mi príde, že veľmi príjemné. Že naozaj, že spojili sme sa ako, že ty ako s organizáciou. Mne sa páčilo minulý rok vlastne, že veľa mladších odo mňa, mladých, ktorí tu stále nie sú. Hej, že vlastne prišli aj ten deň, sprievodcovali, proste pripravili si program, že chcelo sa im vlastne v tom Martine sa vrať. Takže, ale to v podstate si mal nejako... Rovno to namierna. Áno. A Maťa, že vlastne pre mňa presne tento moment, že sa okolo toho vytvorila nejaká komunita mladých architektov, ktorých som ja tiež nepoznal a prišlo mi to super, lebo keby... No, a Maťa, pokračuj. Tak mne napísal Jakub, samozrejme. Ale s Dňom architektúry už som sa stretol aj predtým, ani som teda o tom nevedel. My sme mali jednu komentovanú vychádzku v Jeseníku v 2022. Tiež to tak vnímam. Veronika Lietavová, Zuzka Krištofiková, Nina Gáťová. Sme mladí ľudia, máme toto mesto radi. A tak aj keď mi Jakub napísal, ja som teraz... Cestou sem som nad tým uvažoval, že vlastne čo ma motivuje nejako sa zapájať do takýchto vecí. A ja to asi nedokážem ani opísať. Mám pocit, že to je nejaká bazálna potreba moja. A zároveň mám pocit, že keď môžem prispieť k nejakému takému tomu verejnému dianiu, tak idem do toho. Ja by som k tomuto ešte dodal presne to, čo spomínal vlastne ten mena Maťo. Tak to bol ako keby v nejakom momente aj môj, že zámer, keď sme začali riešiť aktivity s partou. Ja som vedel, že v mojom nejakom že blízkom až že ľahko širšom okolí sú ľudia, ktorí by k tomu mali čo povedať. Ešte sme tu vynechali, že niekoľko ďalších, možno že jednotlivcov, dokopy možno aj 10 ľudí, ktorí by vedeli v rámci architektúry pomôcť a sú zhruba akože v tom našom veku. To znamená, že tesne po štúdiu alebo že ešte študenti. A to sú presne tí mladí ľudia, ktorí by ako keby, že ten svet mali nejakým spôsobom dávať dokopy a ktorí by mali, že teraz ako keby, že skúšať sa do toho Martina nejakým spôsobom vrácať. Lebo momentálne je to realita. Do toho Martina sa vlastne z tých mladých architektov vlastne vrátila Veronika. Ty si vlastne v Brne
a ostatní sú tiež rozlietaní preč. A je pekné, že akože zvrátia sa aspoň na ten jeden víkend, respektíve jeden týždeň sem do Martina, niečo pekné robiť a reálne robiť, ale za mňa by mohli ako keby byť aktívnejší. Že to, v tomto je napríklad, že pre mňa že šialene obdivuhodné, že sa vlastne Maťo vrátil akože, prepáč, na sklonku svojej kariéry do Martina. No a počkaj. No a ty si sa teda k tomu ako dostal, ako sme začali vlastne? Kubo, neodpoviem ti, ale nadviažem na to kolečko predtým, že pre mňa tá genéza je akoby dávnejšia. Keď som sa vrátil do Martina pred 15 rokmi, tak pamätám si tie prvé začiatky, ja som mal nejakú knižnicu, proste niekam to dáme do verejného priestoru, nech to, akože architektonické knižnice, architektonické knižky sú že hodne drahá vec, mám ich prelistované, nech si ich prelistujú ostatní. A skúšal som akože ľudí poslovať v komunite, že či niekto ako keby... A vtedy som došiel na to, že tu proste keby aspoň som ju ja neobjal, ale tvrdím, že neexistovala tu komunita architektov, ktorá by tu spolu niečo robila. Bola to konkurencia, ty robíš ten job, ja robím tento job a akože tam to končí. A prišlo mi, že to je strašná škoda, že akoby každá tá profesia má mať nejakým spôsobom svoje organizácie. A teraz to nemusia byť formálne organizácie. Nejaký cech? Aj keby to nebolo formálne, ale aby si vedel hájiť nejaké svoje záujmy, aby si mal nejaký hlas, aby sa vedel baviť, vymieňať si informácie a niekam sa posúvať. Hej, a mal som pocit, že to tu proste v našej branži neexistovalo. A prišlo mi to strašná škoda a mám pocit, že teraz, že tých 15 rokov neskôr som strašne rád, že aj vďaka tejto mladšej generácii to tu nadšenie je a aj hovoria chalani, že to vnímajú ako bazálnu potrebu. Hej, že nie len robiť svoju robotu, ale aj prispievať k nejakej diskusii a kontaktovať sa s tými ľuďmi a robiť niečo navyše, aby sme sa niekam posunuli. A to je možno ako keby, že aj ten že krásny moment dní architektúry, stalo sa to minulý rok a vraciame sa k tomu vlastne skoro každý moment, kedy sa spolu stretneme. Boli sme na komentované prehliadke Slovenskej národnej knižnice. Boli sme vlastne v pivnici a tam sa zrazu stal moment, že bol samozrejme výklad prednášajúcich, respektíve lektoriek a zrazu ten architekt niečo povedal, tam stavbár a zrazu tam vznikla príjemná kultivovaná diskusia ľudí, ktorí k tomu mali čo povedať a úplne, že náhodou, že sa tam stretli. A to je pre mňa ako keby že veľmi že krásne, že dokážu sa stretnúť tí ľudia na takomto mieste, lebo ich to vlastne zaujíma nielen ako keby že voľnočasovo, ale vlastne aj profesne. A to je ako keby že možno aj tá platforma, aj keď nemusí to byť zrovna akože komentovaná prehliadka to správnou platformou, ale to môže byť tým miestom na stretávanie, možno na to vymienenie si či už názorov, možno nejakých spoluprác, možno nejakých nových víziev a tak ďalej. Ja ešte by som dodal, že vlastne pre mňa to bola tá motivácia, že prečo akože ísť do toho, aj keď som ten 0. ročník nad tým vôbec že zvažoval, že aspoň hoci čo spraviť, čo je len jednu vec, že len aby sa to začalo, bola vlastne taká vec presne, že must be, hej, že tak ako máš noc literatúry, noc múzeí a kadečoho, tak vlastne je aj toto podujatie Deň architektúry a že sú to veľké veci, medzinárodné, celoslovenské, ktoré by v takomto pre mňa provinčnom mestečku mali byť. Hej? Že naozaj, keby sa našla nejaká taká, by som povedal, že veľká kultúrna akcia, kultúrny event s presahom mimo martinským aj raz za mesiac, tak by to malo byť či o knihách, či o muzeách, či o hocičom. Hej? Takže toto bola pre mňa ešte jeden taký silný narratív, že proste priniesť sem niečo, čo je inde známe, funguje to a proste, že ozrejmiť tu, alebo rozšíriť proste tú kultúrne eventy v Martine. A úplne súhlasím a keď to teraz premostím, je to o tom, že toto mesto je to dar a zároveň je to prekliatie. Máme tu šialené množstvo inštitúcií kultúrnych, ktoré akby majú celoslovenskú pôsobnosť, sú odborne veľmi ako špecifické a vlastne presne to, čo hovoríš, že by tu vlastne mohol byť ten obsah. Mohol by to byť pravidelne, nemuseli by to byť len odborné sympózia, mohli by to byť aj, respektíve sú, hej. A tie organizácie tu robia obsah. A ja by som len doplnil, zapíšme nápad do budúceho roka, že noc architektúry a spraví nejakú nočnú prehliadku. Niekto to zapíšte, prosím. OK. Máš noc múzeí, hej? Konečne máme tu poradu, hej, k tomuto eventu. Noc múzea, galerii. A toto bola v tom súteréne, tej stoličke bola hodne tma. Bola tam dosť noc, ale že viem si predstaviť nájsť, že výrazne lepší priestor na výrazne lepšiu nočnú prehliadku, ale to už necháme pre divákov, či ešte sa na budúci rok sledujte nás. Čo týka za architekta, toto mesto tým, že vzniklo nie na zelenej lúke, ale z pár obcí, hej, v podstate malých a bolo vystavané s ambíciou nejakého národného kultúrneho centra
za tej prvej republiky a potom, tak je tu relatívne veľa významných modernistických budov s slušnou architektúrou na to, aké je to malé mesto. Keď si porovnám obsah náš oproti niektorým malým mestám na Slovensku s kolegami odtiaľ, s ktorými som sa bavil, že ako organizujú dni architektúry, tak no my sme tam boli v tej sípke, my tu toho moc nemáme. My tu toho máme, že do nekonečna. Máme druhý ročník, tých komentoviek sme 4-5 a to sme ešte nezačali. Hej, že to máme ďalšie 3-4 budovy, ktoré sú ľahko dostupné, vieme sa tým dostať. To som vlastne sa ja chcel spýtať, že minulý rok sme sa bavili, že nevystrieľajme to všetko hneď prvý rok. Toho sa nedožiješ, kým si to vystrieľame. Bolo to plné, aj z Prahy povedali, že akože na prvý ročník, že sa cítite. Hej? A to sme len v Martine, to ešte nepôjdeme do regiónu Turist. Tento rok to bolo akože strašne husté. Ja sa priznám, že vôbec sa mi nedarí sa zúčastniť pre pracovno-rodinné povinnosti, že vôbec. Ale akože po tých 2 ročníkoch a aj keď som vlastne sám rozmýšľal najprv nad pôvodnou verziou tejto diskusie, ale aj touto, že naozaj tu je čo vlastne ukazovať ľuďom, kade ich zobrať. V podstate aj ty, keď si sa pýtal, že nebudem mať čo k tomu povedať, tak ja som si povedal, že jak to, že nebudeš mať, že musíš mať, však ty si teraz čerstvý sprievodca. Ale keby ste niekto chceli, neplatená reklama, samozrejme, môžeme. Tak a v iných mestách je to bežná vec, hej, proste, že naozaj si tie svoje architektonické skvosty alebo nejaké naozaj zaujímavé budovy od zaujímavých ľudí vážia a sú súčasťou toho mestského koloritu, naozaj vplývajú nejako na ten verejný priestor, sú súčasťou toho genius loci daného mesta. Hej? A u nás, keď si to len tak zoberiem a naozaj zľahka prebehnem to centrum a širšie okolie, tak sú to naozaj že tí najlepší, alebo slovenskí architekti, hej? Ale presne je to ten rozmer, že tým, že sú tie inštitúcie, tým, že majú tam ten obsah, či už je to divadlo a Národná knižnica, hej, oni sa špeciálne, alebo ťažiskovo nemajú dôvod venovať tej architektúre. Áno, spomenie sa to v tom ich materiále, ale nepostavia ten content na architektúru, lebo však akože ich core biznisom je akoby niečo iné, hej? Knižnica a divadlo. Čiže je to na nás, ako keby urobiť... je také sentimentálne. Ale inde vo svete sa stretávaš s tým, že tí ľudia si to... vážia aj ty si povedal, že ja si myslím, to je core, ale že proste práve to spájajú, hej? Vážiť si vážia. Ako ktoré z tých budov? Tie staršie, mám pocit, že tí ľudia akoby rozumejú, že to je nejakým spôsobom pamiatka, má to hodnotu. Hej, či už je to akože Slovenské národné múzeum, etnografický ústav, alebo kmeď, alebo divadlo. Horšie je tu tých novších, kde tá architektúra častokrát je taká, že bežný človek, ktorý akoby nie je z branže, tomu nie úplne rozumie. Hej, príklad je ten nešťastný Matušík, obchodný dom Fix, ktorý vlastne prišiel o fasádu. A ja sa k tomu akoby vrátim, je to sentimentálne, ja som to rozprával minulý rok a poviem to tu, lebo minulý rok som to nehovoril tu. Že pre mňa je ten moment, prečo to robím, je, že chceme robiť osvetu. Chceme, aby ľudia, ktorí nie sú odborníci na stavby, rozumeli, prečo je niečo dobré, aby im to vysvetlil niekto, kto im to so zápalom, ako túto Maťo vie proste akoby ísť porozprávať. Napríklad príbeh tej stoličkovej a v nich to vzbudí záujem tomu domu pomôcť prežiť a byť niečím lepším a akoby ostať tu aj do budúcna. Hej, a toto je pre mňa memento mori, toto je pre mňa ten Matušík, hej, že škoda, že sme tu neboli skôr, možno, že by to bolo nejak pomohlo. Rovnako tu máme Salatnaja, jedna z polikliník. Takýchto budov je tu viac, ktoré ani nevieme, že sú dobré, lebo sú už prestavané, prípadne zbúrané ako synagoga. Ja som si toto tak súkromne zhrnul, že tým našim cieľom toho, čo robíme, je, aby sme pomohli ľuďom budovať si vzťah s tým prostredím. Že ako minulý rok sme mali tú komentovku po tom meste, tak sme sa snažili ako vysvetliť, že prečo sa niekde cítia dobre, prečo sa niekde cítia zle, aby boli možno voči tomu takí všímavejší. A tento rok tiež vravím Veronike, že nemusíme to nejako s tou edukatívnosťou a odbornosťou preháňať, ale možno ide o to tak ako deanonymizovať to prostredie toho mesta, a že už to môže byť vlastne ten prvý krok, aby človek sa rozliadal okolo seba a bol vnímavý a
Myslím si, že to ide. Takže pani, minulý rok sme si to vyskúšali, tento rok sme si to overili a na budúci rok musíme myslieť vo veľkom. Presne to, čo aj Maťo teraz povedal, že ako keby, ja vnímam, ako keby, ja to hovorím tiež tak často, že ja som veľmi rád turistom vo vlastnom meste. Za mňa je to, že veľmi zaujímavý koncept v tom, že človek že pozerá sa, keď ide domov, proste pozerá sa stále na tie isté miesta, ale ako keby ich nevidí. Ale keď ich skutočne chceš vidieť, tak ty nachádzaš úžasné veci v tom meste. A napríklad aj včerajšia komentov napríklad práve o nich. Že naozaj sme sa dostali na miesta, kde sme že v živote neboli, alebo že boli a chodíme tady dennodenne, ale my si ich nikdy nevšimli. No. Pekne. A hej. Ako na to nadviažem. Čo vlastne tie budovy robí, keď si povie, že je tá budova dobrá, že je to dobrá architektúra? Vieš, lebo veľa tých budov malo svoj účel a tento rok bola téma naozaj premeny. Hej, to nám ja si myslím, že pre naše mesto to bolo veľmi, veľmi, veľmi vhodné. A toto bude taká veľmi neodborná odpoveď na tvoju otázku, že čo robí architektúru dobrou, lebo akože asi by som mohol začať to tak nejaké kunsthistoricky, alebo akože v podstate som chvíľku pôsobil na katedre teórie a dejín architektúry, čiže vlastne by som ti mal na to vedieť dať akože veľmi erudovanú odpoveď. Ale nie. Ja si pamätám takú anekdotálnu. S maminou, mojou nebohou, sme triedili jednu krabicu nejakých starých vecí, ktoré akože vytiahla v byte a teraz sme vyberali, a to boli väčšinou už veci, ktoré mali za sebou takže 20 plus rokov. Mixér, nejaká váza, akoby nie oblečenie. A videl si na prvú, čo z toho je kvalitné a čo nie je. Jo. Čo je retro a už dobré a čo je proste akože junk. A ja mám pocit, že ten čas je tá vec, ktorá tie veci preverí. Ktorá ukáže, že čo z toho bolo na úrovni. Pri tých stavbách je to otázka záujmu, energie, investície. Nakoľko máš ambíciu robiť niečo, čo ťa presahuje, čo pretrvá. Ale to je rovnaké v dizajne, to je rovnaké v móde. Hej. Sú veci, ktoré sa minú a vlastne nevadí, keď sa zbúrajú a nahradia sa niečím novým. To mesto sa musí obnovať, to je v poriadku. Ale sú veci, ktoré akoby, im treba dať ten čas. A špeciálne v tom, že veľa toho nemáme. My nie sme stredoveké mesto, ktoré tu má proste ako generácie histórie, kde môžeš vyberať z výborných vecí. Hej, tu si rád za jeden kostol z 12. storočia či 13. Ideš do Belgicka, tam ich bolo na ulici, že 6 vedľa toho, jak som býval. Hej, ako keby, a katedrály nie je tuto také ako slovenské. A o to viac by sme sa mali snažiť vysvetliť ľuďom, ako architekti, prečo ich treba zachovať, prečo s nimi treba pracovať a prečo akoby, ten priestor kultivovať tým, že sa na neho budeme pozerať a snažiť sa ho akoby povýšiť a nie ako nové lepšie zhodiť a postaviť niečo, čo pretrvá zase na jednu generáciu. Vedela zase podľa mňa ako keby, že presne, keď rozmýšľaš takýmto spôsobom, že však postavíme a uvidíme za pár rokov, že či to bude fungovať alebo nie. Mne príde ako keby, že ľudia všeobecne sú skôr akože nie je úplne šťastní zo zmien. To znamená, že väčšinou, že keď je akože nejaká že špeciálna, brutálna stavba, typu vymyslím si bratislavský nový downtown, ktorý sa stavia, že ako keby, že vnímam to, že tam mohla byť nejaká veľká nevôľa ľudu, že proste sa tu niečo stavia, niečo, čo tu nie je ako keby bratislavské. Zrazu tam sú mrakodrapy. Ale že ja vnímam už po tých, 10-15 rokoch, čo to je, že akože to je reálne, že pekná časť mesta. Že naozaj, že ako keby ty vieš vidieť ako keby tú kvalitu až naozaj až po tých 15 rokoch, ale otázka je, či to je o tom čase, hej, že niektorí to vidia, že už vopred, respektíve už pri tom návrhu vidia, že to je dobré, a otázka je, či to dokážeme komunikovať po s tým svetom, že toto je dobré, až toto naozaj chceme. Sú tam dva momenty. Jeden je, že či je niečo architektonicky dobré. Môžeš mať vec, ktorá je skvostná ako monument, ale nefunguje v meste. Hej. A naopak môžeš mať vec, ktorá je rátne banálna, ale to mesto tvorí. Rozmýšľam nad nejakým martinským príkladom a napadá ma vlastne námestie pred úradom, ktoré, myslím, že vďaka vám som vlastne videl tú fotografiu z vrchu, kde to malo pripomínať nejakým spôsobom Fatru. Pracovalo to s tým priestorom v takom keby vtáčom pohľade, bola tam veľkolepá budova neografie, tento Fixl Matušika, to kino Strojár vlastne keby tiež a vytváralo to nejaký verejný priestor, ktorý ale v nejakom momente zahynul. Vy ste to mali parádne v tej komentovke minulý rok. A napriek tomu, že tam máš 4
relatívne slušné, akoby monumentálne budovy, tak nefungujú. V tom mieste proste nefungujú. Je to tým, že každá tá budova je, že nie že solitérne kvalitná, ale že solitérne bola postavená, že má byť akože tou hlavnou na to námestí? Že sa tam ako keby bijú štyria chlapci o nejaké dievča? Možno, že je to o tom, že sa nám nepodarilo akoby nájsť nový obsah pre tie budovy, ktorý by akoby využil ten ich potenciál, či už je to metrov štvorcových, alebo ako tej plochy. Hej, že, myslím toho námestia. Že častokrát je jednoduchšie to urobiť v nejakých malých mierkach, v tých malých domčekoch toho centra mesta. A potom zase by sme od toho mohli ísť. A Maťo mi k tomu niečo povie? Ja zase zamotám do veľmi odbornej debaty o vyľudňovaní komerčnom centier voči obchodným strediskám a tak. Ja chcem do diskusie povedať, že ja sa zdržím otázky ohľadom dobrej architektúry, lebo ja sa nejako nezaujímam úplne o dobrú architektúru, ale napríklad aj v našom meste ma fascinujú miesta, ktoré majú nejaký svoj špecifický charakter. Také miesta sme sa vlastne aj včera snažili trošku ukázať. Myslím si, že taký ten prvý krok, nemusíme hneď robiť dobrú architektúru alebo tak, ale možno skúsiť rozvíjať ten charakter tých miest, lebo mám pocit, že tu u nás v Martine všetko vzniká na jedno kopyto trošku. A potom je tu takýchto pár zabudnutých miest, ktoré by vedeli byť niečím. No ale zatiaľ sa s nimi nič nerobí. Takže mňa asi niečo takéto, čo trošku vybočuje z takého toho stereotypu, z toho poriadku, tak toto ja mám rád. Ja som sa vlastne trošku sme načrtli aj to, čo som sa ťa pýtal asi pred týždňom, alebo kedy to bolo. A to zase súviselo s tou premenou. A to je, že naozaj, že keď je tá buď architektúra dobrá, a zachová sa, ale tie budovy vždycky sú stávané za nejakým účelom, majú plniť nejakú funkciu. Ale je to prirodzené, že tá funkcia sa časom a vekom mení, tak ako je to vlastne s tou premenou tých dobrých budov alebo tých kvalitných budov, keď už neplnia tú svoju úlohu? Lebo pre mňa tá stoličková je naozaj veľkým majákom a vykričníkom u nás v meste, kde naozaj je to asi jediná taká zaujímavá industriálna architektúra, ktorá je skoro v podstate v centre. Hej. V Bratislave veľa takýchto budov padlo, stoja na nich nové projekty, síce pekné, nové, vypredané, ale pár z nich sa aj zachovalo, využívajú sa na novú funkciu a myslím, že to bolo minulý rok práve tu na tej diskusii, kde sme tu mali ešte, ako hostu bol pôvodný majiteľ tej Tatra nábytkárne a vlastne povedal, že tiež narazil na byrokraticko-hygienické problémy, keď vlastne nemohol tú budovu dostať do nejakého stavu, ktorý si on predstavoval. Hej? Takže ja teraz v podstate sa pýtam, že máme tu niečo takéto, je to pekné, má to skvelú lokalitu v rámci centra mesta. Možno tam časom ani nebude hneď vedľa nemocnica, hej, ak to vyjde s tou novou, ale vlastne tá budova chátra, hej. Rok čo rok chátra a už zase je na predaj a už jeden alebo dvaja investori sa nevedeli s ňou pohnúť. Je to len o ešte silnejšom investorovi, ako si povedal? Áno aj nie. Najprv sa vrátim k tej otázke, čo je dobrá architektúra, lebo pri tomto, jak som to Kubo teraz pri večeri hovoril, že mne sa na tom príbehu páči, že už sa tam síce akoby vymenil druhý majiteľ, tá tretí, preto ako to počítame, ale každý z nich má ambíciu tú budovu zachraňovať. Že ona je akože príliš veľká, teraz nie len objemov, ale aj investične, aby si to trúfol hocikto a zároveň je dosť silná či už príbehom, alebo aj architektonicky na to, aby si chápal, že ti to presahuje. Aby si chápal, že ako chceš jej pomôcť, tej budove. Že tá budova si ťa nájde. A áno, nie je to proste ako slávny architekt, ako keby ikonická budova, ako sme mali toho Matušika, alebo ako máme Slovenskú národnú knižnicu, ale tým príbehom v tom meste, tou históriou, je dobrou architektúrou. Ale aj jedinečnosťou toho stvárnenia, hej, že naozaj
v zahraničí alebo na západe sú takéto budovy vyhľadávané, sú rekonštruované, prestavované a využívané. No. A ten potenciál tam Lebo je. ja si myslím, že ako v Martine máme určite investorov, ktorí by si to mohli dovoliť. Hej? A ako ono to nie je za lacné. Jakoby na rovinu prestavať niečo takéto do moderného štandardu technického, že nie je lacný for a na zelenej lúke postavíš lacnejšie. Hej? Plus to má kopec limit, ktoré ťa obmedzujú. Ale pri rekonštrukcii domov sú páry schopné sa rozviesť, úplne im to dokáže dokafrať život a teraz si to dajme krát 100 a máme, čo dokáže človekom spraviť jeden Tatra nábytok. Na toto sa asi veľmi ťažko hľadá. Ale pán majiteľ, ktorý tam teraz je Andrej, je huževnatý človek. Ten je toho schopný. No len za ním už stojí jeden, ktorého to zlomilo a ktorý už ani dneska na tú prednášku, teda na tú prehliadku neprišiel, lebo mu to nerobí dobre. A to je možno ako keby, že ďalšia vec, že v rámci tých rekonštrukcií, že OK, bavíme sa tu o nejaké presne premene architektúry. Ja som teda rád, že sa nám tento rok podarilo dostať aspoň na pečakuču Stana Bernáta, bývalého primátora. A vlastne ako keby tam sme pri jednej ako to povedať, zo skúšobných prehliadok po meste, sme ho zobrali s nami. A napríklad sme sa bavili o Mileniu. Že Millennium ako v meste je naozaj že dvojsečná zbraň. Niekto ho má také, že hej. Niekto je, že preboha, fuj, to čo je. A mne osobne nevadí. A ja budem ten, ktorý povie, že dostalo cenu stavba roka a urbanisticky je na skvelom mieste a v tej dobe, kedy bolo postavené spolu s námestím, bolo akoby na slovenské pomery, že veľmi nadštandardnou stavbou vo verejnom priestore. A to je presne to, hej, že to Millennium má teraz že reálne problémy akože z funkčného hľadiska. Tam je v zime minus 20, v lete plus 50, proste, lebo to tak je. A tie rekonštrukcie, že veľmi často ako keby, že OK, že ty tam máš ten investičný zámer, vymyslím si na 100 miliónov, ale do toho ti, ja neviem, že iba sa zdvihnú ceny, hej, zdvihnú sa, hoci čo sa zdvihne, vymyslím si, príde, neviem, zavre sa, Rusko napadne Ukrajinu a proste niečo sa zavre a zrazu sa nebudú môcť dovážiť vlastnejšie veci a tým pádom sa brutálne, že posunú ceny, hoci čo šrobíka. A ty už musíš akože pracovať s tým, že OK, tak kde poľavím? To je napríklad aj vlastne problém toho Milenia, že tam ako keby, že v nejakom momente, tam neviem, či má byť, že dvojité sklo, tam malo byť niečo podobné. Je tam iné technické riešenie, ako bolo projektované áno. A vzduchotechnika. A tam ako keby uchádza tá funkcia tej budovy, je reálna funkcia, alebo to je reálny zámer. Ale toto je už taký štandard, by som povedal, hej, že keď to architekt nejako navrhne, tak navrhne to častokrát funkčne, profesionálne, ale veľakrát sa stáva, že ten realizátor to nespraví tak, ako to navrhnete. Prečo to tak je? Chlapi, akože vy otvárate strašne veľké témy pre mňa. Ja sa vrátim. Vráťme sa k nášmu dňu architektúry. Ešte sa vrátim k Stoličkovej a teraz k tomu Mileniu. Pre mňa je tam ešte ten moment toho, prečo robíme dni architektúry, že sa snaží edukovať verejnosť. Vieš, že tie zákony nezmeníš, vieš, že tých ľudí nezmeníš na tých úradoch, ako nie je ľahko. Nie za krátko. Jediné, čo môžeš, je urobiť tie budovy dať im dosť priestoru verejného, dať im dosť akoby reklamy, propagácie, aby ľudia chápali, čo majú a že s tým chcú pomôcť. Aby si tých ľudí pozitívne motivoval skúšať tým budovám pomôcť. A snáď sa to dostane aj k tým na tej hygiene. Postupne presiakne. Konkrétne vid Stoličková. Presiakne k hygiene, výborne. Moja manželka na to povedala, keď sme sa bavili o Stoličkovej, že vedia, nechcú aj oni, aby tam bolo pekne? No to je presne ono. Možno aj chcú, ale nemôžu. Potrebuješ tých ľudí zapojiť do toho problému. Potrebuješ im vysvetliť, že to mesto je aj ich a že chcú aj oni pomôcť s reálnym riešením, ako hľadaním riešenia. A k tomu Mileniu? Mileniu si chcel ešte niečo? To je podobná téma. Ako keby potrebuješ ľuďom vysvetliť, prečo pre nás ako architektov a ľudí, ktorí tomu trošku rozumieme, prečo to je hodnotné, prečo to nechceme akože nechať zbúrať. Že ja chápem, že tu nie je ľahká debata, ale proste akoby chceš im povedať náš pohľad. Keď si ho neosvojia v poriadku, ako keby teraz sme mali na námestí inštaláciu dreveného objektu v rámci výstavy Turčianskej galérie a to boli že veľmi rozpačité akoby názory a mne sa to na tom páčilo. Mne sa tá diskusia, ktorá okolo toho vznikla,
či už to bol ten facebookový hejt, alebo potom taká súkromnejšia debata, mne sa to páčilo. Ja som tých ľudí s tým konfrontoval a aj ľudí, ktorí sú vzdelaní a inteligentní, ktorí tomu naprvu nerozumeli. Mne sa páčilo im vysvetliť, že o čom to je a vidieť, ako na to reagujú. A oni sa aspoň konečne zamysleli, že OK, je tu nejaká zmena a že akým spôsobom ju reflektujem. A to je jedno z úlohom umenia. Hej? A de facto architektúry tiež. Ako keby nepostaviť znova to isté, ako by ten nemastný, neslaný bugalo, postaviť niečo, čo v tebe vzbudí reakciu. Hej? Akoby nie vždycky je ti komfortná, ale to je v poriadku. Ja si myslím, že práve, že tá drevená búdka presne splnila účel, ktorý mala splniť. Jednoznačne. Chceš vyvolal debatu o fontáne? To bolo až akože druhoradé, ale naozaj zaujala ľudí. Podľa mňa splnila ten účel, že vyvolala určitú debatu. Ľudia, ktorí chceli, sa dozvedeli, že to súvisí s výstavou v galérii, potom tú výstavu v galérii mohli navštíviť, mohli sa niečo dozvedieť. Hej? Takže na náš provinčný kolorit to bolo podľa mňa až moc pop-up, ale mne sa páčilo, že to proste naozaj rozvírilo vody a bolo to niečo iné. Čokoľvek si pri tom mohol akože domyslieť a zistiť. Ja ešte doplním, výstava sa volala Múzeum mesta, ktoré zmeškalo svoje dejiny. A toto ma akože teraz tak napadla, že veľmi zaujímavá paralela. Ja si to nepamätám, lebo ako keby, že v tej dobe som, neviem, či nebol ešte aktívny, ale ako keby, že nevnímal som to takýmto spôsobom. Určite viete, že galéria má projekt Socha v meste, to si myslím, že Biennále, každé 2 roky to je. Jeden rok dali do fontány na Vajanského námestí akože také zrkadlá, neviem presne koho to je, ospravedlňujem sa, ale nemám ako keby, že vedomosť, že toto ako keby, že vzbudilo podobný záujem. A neviem, že či to je možno práve tým, že to dali do Vajanského námestia, ktoré samo o sebe proste, že nezbudzuje záujem. A zrazu proste mali niečo v peknom historickom centre mesta a že akože škaredú opachu, zjednodušene, tak a to ich že akože nasrdilo. Bol som jemný teraz. Že veľmi akože zaujímavá paralela, že naozaj, že to je možno minimálne, keď si zoberieš objem ľudí, ktorí pretečie centrom mesta a Vajanského námestím a konkrétne fontánou zarastenou je určite diametrálne odlišný. Hej, že neviem ani, aká to bola inštalácia, že či to bolo položené, alebo čo toto svietilo, bolo to neprehliadnutelné. Ja by som sa ešte vrátil späť k dňom architektúry, dni architektúry, napriek tomu, že je to týždeň. Dňa architektúry. Je to deň... je to záhadné, že prečo to volá Deň architektúry napriek tomu, ako je to... Podľa mňa to začalo ako jednodňová akcia. No to začalo ako trojdňová akcia. Chceli to ako jednodňovú, začalo to ako trojdňová. Pani rozprávala o tom v televízii. A je z toho týždeň. Už to tak nechali, hej. Je to pekná kontroverzia vlastne rovno v názve. A chcel som dať tú debatu o tom, že pre nás je to že veľmi taká spontánna a neprofesionálna akcia v tom zmysle, že nemáme na to vlastne budget a každý robí len toľko, čo pri svojej práci a súkromnom živote si akoby vie utrhnúť. Preto ak niekto máte na nás kritické pocity ohľadne nezvládnutej komunikácie mediálnej a tak, akoby vidíte to týmto pohľadom. Na druhej strane, akoby tie eventy sa nám vypredávajú za 24 hodín, to znamená, že vlastne ako tá reklama má nejaký akože profesionálnejší prístup v tomto možno, že nemá úplný zmysel. Ale čo som sa povedať je, že a to by som možno, že do budúcich rokov skúšal viac osloviť spriaznené inštitúcie, ľudí, s ktorými sme doteraz robili, ak chcú prísť s vlastným obsahom, ak chcú prísť s vlastnou nejakou iniciatívou a témou, tak sme super otvorení. Ak si ju vedia utiahnuť, hej, že potom akoby pomôcť ju s nami vytvoriť, my im radi s tým akoby kurátorsky pomôžeme, alebo akoby nejak manažersky, ale my vlastne nemáme kapacitu robiť väčší objem. A myslíš, že by sme zniesli ešte viacej tých, nechcem povedať eventov, ale skôr konkrétnych činností počas toho týždňa? Ak by to pomohlo prepájať tie inštitúcie navzájom, by sa ten moment páčil. Ako tú tému otvoril, že vlastne už toto je vlastne na kríž. Hej? My sme není jedna inštitúcia, každý máme svoje nejaké aktivity a zišli sme sa pri tejto téme. Mne sa tento moment toho strašne páči. Lebo a rád by som to akoby šíril ďalej. Z môjho pohľadu z minulého roku, aj akože len z toho, čo mám načítané a ako sú eventy vypredané z tohto roku, tak jednoznačne vieme
už aj po minulom roku, že o aký typ aktivít je zhruba záujem, o aký nebol, alebo teda sme vyhodnotili, že škoda energie. A druhým akože silným formátom je víkend. Hej, že áno, že ten piatok, sobota, nedeľa sa dá poňať možno aj na viacerých miestach viacero aktivít, Jasne. ale v tom týždni si jednoznačne limitovaný proste po 4:00, po 5:00, ak chceš zaujať širokú alebo širšiu verejnosť. Dobre, ja krátko a potom posuniem slovo. Súhlasím, že vieme, že komentovky sa minú a vieme naplniť, že neobmedzené množstvo. Naproti tomu sú akcie, ktoré sú že veľmi komorné. Ja mám rád, že sú aj tie. Minulý rok sme premietali na fasádu toho Matušíka, premietali sme na Slovenskú národnú knižnicu. Ja mám pocit, že sme si to robili pre seba. Že máš akoby morálnu potrebu to spraviť. Ten konkrétny diel z seriálu Ikony, ktorý sa dá vidieť v archíve Slovenskej televízie, si pozrite. Je veľmi silný. Ten pán architekt krátko pred smrťou rozpráva presne o tom, ako mu ničia budovy a ako umiera sám. A to bolo, že veľmi, veľmi osobné pre architekta, ale pre človeka, ktorý je ako vnímavý. A nevadí. Ja som bol rád, že tam nebolo 20 ľudí. Ja som bol rád, že nás tam bolo 8 v šichravom počasí. O to viac sa ma to dotýkalo. Ja možno nadviažem, čo si vravel, Kubo, o tom programe, že ja to vnímam tak, že áno, že to piatok, sobota, nedeľa budú ako keby vždy silnejšie ako ten pondelok, utorok, streda. Skôr asi tak ako, že mentálne, hej, že proste uzatvára sa víkend, máme čas a v pondelok ako keby sa už má začať nový týždeň, typa nový festival. Ale že áno, že vnímam to presne tak, že tento rok sa nám podarilo dať dokopy nielen teda inštitúcie, ale súkromný sektor, za čo sme veľmi radi. A podarilo sa nám to akože nejakým spôsobom rozširovať. Jeden veľmi zaujímavý moment, ktorý možno, že by sme mohli tiež otvoriť a treba to zapísať niekde. Jeden pán vlastne, tento rok bol iba jeden zatiaľ, rozmýšľal, či pôjde do Martina alebo do Žiliny. Lebo obidve mestá sme mali že veľmi dobrý program a že ako keby, že možno, že do budúcna ako keby koordinovať aj so Žilinou. Hej. Ja som minulý rok zisťoval, kto organizuje Deň architektúry v Žiline, kontakt mám, čiže to bola jedna z tých vecí, keby bolo trochu viac času, tak určite chceme spraviť. To sú toho provinčného mestečka podľa mňa, hej, že naozaj... Myslíš Žiliny? Nie nás. Ja, okay. Potom ešte akože Kremnica je ďalší taký, lebo oni tam chalani špeciálne okolo Akropoly robia zaujímavé veci a viem si predstaviť, že tam je nejaký akože kolab a tiež otvorený Ružomberok. Žilinu, keď nie zavreté strečno, máš naozaj bližšie ako Kremnicu a aj tá myšlienka toho, že koordinovať ten program, aby sa to neprekrývalo, alebo mať tam nejakú fugu na to, aby tí ľudia sa mohli presunúť, keď by mali záujem, tak to je veľmi zaujímavé, hej? Prípadne si posunúť obsah, ako keby, ak majú niečo, čo presahuje to konkrétne mesto a vieme si predstaviť, že by sme to chceli dotiahnuť sem. Tých zaujímavých ľudí je taký, že keď raz ako prídu do Žiliny, tak prečo by nemali byť o deň alebo o 2 hodiny neskôr tu. Alebo urobiť niečo v hranici regiónu. Napríklad, akože by sme v tých úplne prvých brainstormingoch rozmýšľali aj na tým, že by sme šli na Martinské hole na vysielač a že to by vedeli v programe pre Žilinu, akože z druhej strany. Zároveň viem, že Žilina, keď má festival, myslím, že to bol kiosk, asi 2 alebo 3 roky dozadu, mali vlastne teraz neviem názov kopca, z druhej strany Dubnej skaly vlastne mali hore, ako tam je taký stĺp, lom tam je. Ako? Nie, lom tam je, viete všetci, na Žilinu lom proste v Strečne, nie je Dubná skala, to je z druhej strany, tak oni tam mali reálne divadelné predstavenie, čo je tiež veľmi zaujímavý moment, akože vytiahnuť že kultúru a umenie do takéhoto priestoru. A že možno napríklad, že máme tu architektúru bol pokus toho roku, ale bohužiaľ sme v období roka, ktoré je veľmi limitované počasím, aj keď sme sa o tom vlastne rozprávali, tak môj názor tiež bol, že neriskujme proste, keď sa dá, dajme to radšej dnuka, ako si bude odpísať event alebo deň predtým, keď sa zmení počasie, tak škrabať sa cez hlavu a čo s tým, hej, že stavme radšej na istotu. To sa nám stalo tohto roku. Tí, čo neviete, mali sme predstavu, že oživíme Hviezdoslavov park, ktorý v podstate keby momentálne nemá obsah, má chátra. A aspoň na pár hodín proste približíme takú atmosféru, ako viete zažiť v európskych mestách, v parkoch, hej, kde máte osvetlenie, kde máte nejaké gastro, kde máte nejaký obsah, či už je to hudba. A vlastne boli sme dohodnutí s martinskými DJmi, ktorí robili stredy pod múzeum tohto roku, čo bola že veľmi úspešná akcia pre inú cieľovku, ale páčil by sa nám ten kolaps s tou mladšou generáciou, ktorá prichádza do mesta a vytvára si kultúru podľa svojho obrazu a vedeli sme tak akoby
A zároveň by táto synergia pritiahla ako keby nové komunity do projektu a možno do záujmu o architektúru v rámci mesta. Aj stredoškolákov, ktorí zvažujú na štúdium, alebo sa akože vnímajú verejný priestor a zaujímajú sa o neho. Áno, to sa myslí, že včera stalo na komentovke, že vlastne Veroniku má pocit zastavila jedna spolupochôdzkárka, že má záujem o štúdium architektúry a že aké to je. A normálne sa že o tom rozprávali a to je že tiež veľmi príjemné, ako príjemný moment. Hej, že rovnako ako sa vie architekt rozprávať so stavbárom o k čomukoľvek, tak práve tí študenti sa vedia akože stretnúť s tými profesionálmi, ktorí vedia dať reálny feedback na to, čo to je, ako to je. Čo akože za mňa za študentských čias, keby som vedel, že ako fungujú niektoré povolania, tak by som odhovoral veľmi veľa mojich spolužiakov, že toto nerobte, to máte masaker. Maťo, a vy keď si robíte plán aktivít na daný ročník, tak vyberáte podľa niečo akože že o tomto vieme, alebo proste skúsme si niečo nájsť a o tom si špeciálne naštudujeme. To som sa už aj minulý rok chcel spýtať. Že ako si robia prípravu, hej? Hej, že vlastne podľa čoho aj vyberáte, lebo sú to naozaj zaujímavé témy, aj akože treba o nich vedieť, keď to ľuďom hovoríte. A teda, že či to je tak, že ten Martin máte nejako naštudovaný, alebo niečo aspoň z neho naštudované a to chcete posunúť ďalej, alebo je to aj pre vás taká ako keby výzva, že dobre, tak idem si zase niečo nové nájsť a skúsim to ľuďom podať. No asi záleží od tej témy. Myslím, že minulý rok sme skorej načreli do literatúry. Stanovili sme si asi, že čo by to malo priniesť, pozreli sme si literatúru a potom sme po prechádzkach mestom sa snažili nejako nájsť také tie ilustračné priestory. Ale samozrejme, že keď do Vájenského námestí, že to poznáme tú situáciu, akurát nám to sedelo, takže to sa nám automaticky spojilo. Ale čo sa týka tohto ročnej vychádzky, to sa ma práve aj dnes jeden pán pýta, že podľa čoho ste to vyberali. Vravím, asi podľa pocitu. A to som si minulo uvedomil, mám preto asi aj taký hlboký vzťah k tomuto mestu, lebo od detstva mám presnorený každý kút. Takže už som asi vedel, že čo hľadať a znovu sme sa vydali s Veronikou na takúto objaviteľskú vychádzku. Konkrétne to vlastne vzniká tak, že my sa ideme po tom meste, rozprávame sa o ňom, máme spustený diktafón a vlastne potom si to znovu púšťame a prepisujeme si tie nápady. A napríklad tento rok to prinieslo zaujímavý výsledok, že Veronika povedala, že wow, že áno, že toto ako som jej trošku ukázal to mesto z tej inej perspektívy, koho ona nepoznala, tak videla tam ten potenciál tým, že sme od fachu a vraví, že ja by som si to vedela predstaviť ako taký projekt Mesto Martin. Ale aby som ťa pochválil viac, ako sa pochváliš sám. Minulý rok to bolo také, že skôr teoretické. Človek z nejakého štúdia architektúry, myslím, štandardného, vedel tie veci pomenovať. Tohto roku ste tam mali hodne viac faktov, takých by lokálnych, ktoré ste si potom akby naštudovali, či už na internete alebo v archívoch. Tak? Po prvej obliadke a vlastne tie fakty k tým jednotlivým témam si potom dohľadával. Nie? To nebolo, že to ťaháš z prsta všetko. Áno, jasné, dohľadávali sme si, keď... Za tento víkend mi to všetko nejako z hlavy vypadlo, takže už ani neviem. Lebo rovnako v tej Stoličkovej, to sú teréne, kde vlastne končila tá prehliadka, kde bežali 4-5 projektorov a bol tam vlastne archív tej inštitúcie, to bolo šialené, akože to je veľa faktov a veľa informácií, ktoré ako štandardne nie sú dostupné a toto bolo pre mňa akoby parádny bonus, klobúk dole, že ste to obohatili o túto rovinu proste akoby reálnu faktografickú, že to je tým kopec roboty. Za mňa ako nearchitekta mňa napríklad strašne baví chodiť práve po takýchto prehliadkach, lebo ako keby, že v rámci mesta, že my akože zhruba každý, hej, že v rámci toho Slovenského národného obrodenia vieme, že tu bolo nejaké memorandové námestie, nejaká budova Tatra banky a teda akože vznik Československa a teda. Ale mňa napríklad veľmi baví akože počúvať ľudí, ktorí sú akože naozaj že dobrí vo svojom odbore, typu architekt, možno nejaký kurátor, galérie a tak ďalej a rozpráva o tých veciach, o ktorých vie rozprávať. To, že napríklad Maťo s Veronikou sú obe architekti, tak oni vnímajú
že mesto, ulicu, verejný priestor úplne inými očami ako ja, lebo oni vidia tie súvislosti. A to, co mňa strašne baví, akože mne baví ma otvárať si takýmto spôsobom zrak. Rovnako to je proste aj s obrazmi. Že proste pozriem sa na obraz a ja tam vidím, neviem, Ujo proste s kosou pred kopčekom, ale potom, keď sa spýtaš kurátora, tak on ti povie, že OK, tento rok toto zase, že to je úplne úžasné, akým spôsobom tí ľudia vnímajú tie veci, ktoré chápu a ktorým rozumejú. Kubo, ty si to spomenul, že keď sme vlastne boli na komentovke minulý rok v Slovenskej národnej knižnici, v tom súteréne, kde sa zrazu odohrala tá debata. Áno, pre nás odborníkov to bolo zaujímavé, lebo sme rozumeli o tom, o čom sa bavíme, ale zároveň som videl tých ľudí, ktorí boli s nami, ktorí vlastne možno, že nie sú z tej branže, ale zrazu sme im otvorili nejaký obzor, ktorý ako nečakali, že im otvoríme. Mne sa toto isté stalo, keď sme boli spolu na komentovanej prehliadke s pani kurátorkou v Slovenskom národnom múzeu Martina Benku. A bol tam aj Adam Galko z galérie. Dvaja kunsthistorici sa stretli a začali sa baviť o Martinovi Benkovi, o nejakých aspektoch jeho tvorby a života, ktoré v štandardnom výklade ani v štandardnej knižke nie sú. Zrazu sa konfrontovali navzájom a to bol pre mňa úplne vhľad do iného sveta, ktorý ma absolútne fascinuje, napriek tomu, že v tom odborne nie som doma. A toto ma baví aj na tých komentovkách po meste. Keď to nerobí ako keby že sprievodca, ale keď to robí naozaj že človek, ktorý sa vyzná po tej danej veci. Ja si myslím, že to je naozaj aj z toho prvého ročníka, alebo keď sme to minulý rok robili, tak to bolo podľa mňa aj cítiť, hej, aj sa mi to páčilo, že naozaj tí ľudia takto reagovali aj v tom súteréne, ale aj naozaj, že však ja som jednoznačne vtedy povedal, toto treba robiť, hej, proste toto sa ľuďom páčilo, toto tí ľudia chceli, ale tam za tým som ja sledoval aj tú pridanú hodnotu, práve či na jednej strane tú osvetu, na druhú stranu dostaneš sa niekde, kde bežne sa nedostaneš, takže to je už nejakým lákadlom pre teba a keď k tomu ešte dostaneš aj naozaj tú hodnotnú informáciu od historických faktov cez naozaj hodnotu nejakej architektúry človeka, ktorý pripravil kvalitnú architektúru alebo dobrú architektúru, tak naozaj to podľa mňa mení pohľad a názor ľudí na tú budovu, na ten priestor, na to mesto. Hej? Takže... No a toto je teraz presne ten rozdiel, ak tu sedíme za stolom. Ja som Martin Lepej a toto je Maťo Fojtík a my to máme úplne ináč. Ja som nebol ten pankáč ako tuto Maťo za mladí. Ja tie budovy teraz na staré kolena mám že možnosť objavovať vďaka napríklad Dňu architektúry. Ja pre mňa je taká detská radosť toho, že vlastne dohodnem si, vybavím si, poznám tých ľudí, viem sa tam dostať. A tuto Maťo tie budovy má proste ako keby pochodené, detstve prelezené v rámci Urbexu a on to teraz ako vyťahne z tej kešene, že jasné stoličková, áno, a tu mám s nej fotky a tu mám s nej zachránené ako keby plášte a akože on nám predstavuje svoj svet. Akože ja vďaka vám, chalani, akože ten svet objavujem. Hej, že to je ten rozdiel v tom celom. A je v Martine čo objavovať, páni, architekti? Ja som iba chcel povedať, že keď prebiehala diskusia, som uvažoval nad tými motiváciami, tak si vravím, že hej, vlastne naše mesto všetkých hrozne moc baví. A ja si myslím, že keď niečo človeka baví, tak to prirodzene sa chce zdieľať s ostatnými. Takže toto je asi taká motivácia, ktorá by sa dala pomenovať. A máš vlastne úplnú pravdu, Maťo. Ja vravím Veronike, keď sme dneska stali v tom matriu, že ako doma. A strašne sa mi páčilo, keď som počul ten dupot tých ľudí na tých schodoch. Si vravím, toto tam nikdy nebolo. No a späť k otázke, či je niečo v meste, čo objavovať? Určite áno. A milujem také momenty, keď ma niečo nové v meste prekvapí. Akurát, keď sme si chystali tú výchádzku s Veronikou, tak som jeden dvor objavil, ktorý som ešte nikdy nevidel a má takú tú pôvodnú atmosféru, tak sa mi to páčilo. A to je presne ten moment, ako keby, že my sa tu vlastne bavíme o tom urbexe, kedy vlastne proste je to urban exploration, ako keby nejakým spôsobom, asi že ilegálne vstupovanie do budov, neviem to úplne že zjednodušene pomenovať, ale bez zásahové, hej, že ty tam naozaj, že ideš si to pozrieť. Nič tam nespravíš, nič nezoberieš, ale pozeráš si ako keby tú históriu. To je základným pravidlom toho, že nechytať, nepremiestňovať. Presne tak. A ty sa vlastne... Si len svedok toho miesta. Presne, svedok toho miesta a toho času. A ty, ako keby, že ty tie budovy, ty si ich pamätáš, že spomínam to napríklad o tom pivovare. Že ja som tam bol, keď to bolo, že plne funkčné. Keď to ešte stálo, potom keď už to bolo, že polostojace a už toto vlastne teraz nie je. A že naozaj ako keby, že ten moment, že zažiť to,
tak akože to sa nestane veľa ľuďom. A že naozaj, že zvláštne, že v kontexte tých premien, čo vlastne tohtoročná téma, že my sa bavíme naozaj nielen o tom, že akým spôsobom tie veci rekonštruovať, ale akým spôsobom to aj prichádzame. Že naozaj ako keby, že máš niečo, čo je možno, že nie úplne že hodnotné akože architektonicky, ale naozaj, že to miesto malo že neuveriteľný genius loci a keď človek tam prišiel, tak to naozaj ako keby, že to bolo že neuveriteľne adrenalinovo krásny zážitok pre mňa. Aj keď akože mal som tam jeden zlý príbeh, ale to je jedno. Ale že naozaj, že ma to že neskutočne ako keby pohltilo. A týchto miest Marty je neskutočné množstvo. Či už spomenieme napríklad Martin vo Vrútkach keramikáreň starú, ktorá vyhorela pred 20 rokmi. Máme tu vlastne pod Hoľami, či už to je lanovka, alebo opustené hotely v rámci toho budúceho, respektíve bývalého strediska cestovného ruchu, čo má byť na konci stráni, ako je Hotel Grandis a tieto veci. Takže naozaj tu toho je že naozaj že habadej, len ako keby stačí mať otvorené oči a zamýšľať sa nad tým, že kam sa viem dostať, kam nie. A tým akože nechcem teraz ľudí pozvať, aby tam chodili, ale že naozaj že iba sa zamýšľať nad tým, že čo všetko okolo nás je a nejakým spôsobom to reflektovať. Takže aj do budúcich rokov, ako myslím, že tých podnetov alebo možností od vychádzok a sprevádzania ako bude dosť, hej. Moja obava z minulého roku, že nevystrieľajme si všetko prvý rok. A pre mňa ešte ako keby okrem toho vidieť, zažiť a potom si k tomu dohľadať fakty, lebo však akoby teraz v príprave tej komentovky, tej storičkovej ste si to proste pripravili. Mne sa tam strašne páči ten moment, keď človek objaví tých ľudí, ktorí k tomu majú ešte vzťah, ktorí ešte majú tie spomienky. Že nie už len tú prázdnu budovu, ktorá ako má tú vizuálnu otlačok tej histórie, ale proste ľudí, ktorí reálne k tomu majú nejaký príbeh. A toto vlastne bude, robím taký teaser v pondelok vlastne na tej komentovke generálnym riaditeľstvom. Je tam pán, ktorý tam pracuje v úvodzovkách od 9 rokov vďaka takému zvláštnemu pohnutému príbehu ich rodiny a vie o tom rozprávať týmto spôsobom. Čiže to je pre mňa akoby objaviť tých ľudí v tom meste, ktorí akoby zažili a vedia to odovzdať a ako majú čo odovzdať. Kopec z nich je nevypočutých, nevedeli by ste to udržbár. Ja sa len usmievam, lebo vlastne keď som začínal po covide s nejakými eventami, tak vlastne prvý čo bol, tak bola to rozlúčka so starou ZTS-kou. Tam môj odhad bol, že to bola najväčšia komentovka v tomto meste v histórii. Ktorí prídu a ja som šiel ešte kúpiť karafiáty ku buste Gottwalda na dekoráciu a kamoši mi tam volajú, že Jakub, je tu strašne veľa ľudí pred bránou, 20 minút predtým vráť sa. No a prestali sme rátať na bráne, keď sme mali 600. Takže a tam sme práve sa stretli s pánom, ktorý tam robil neviem, 35 rokov, alebo koľko on robil šoféra a riaditeľom a s ním, keď som si prechádzal pôvodne tú budovu dvakrát, tak to bol zážitok počúvať presne. Takže naozaj je to skôr o tých ľudských príbehoch asi ako o tých múroch niekedy. No tak pre nás architektov múry. Nehani nám múry. Tam je tá otázka, keď sme spomenuli dneska tú výstavu v tej galérii, to Múzeum mesta, že vlastne toto mesto, hlavne čo týka tých novších dejín, kopec tých príbehov akoby ostáva nezaznamenaných. My tu máme tu Slovenskú národnú knižnicu, máme tu etnografickú, máme tu kopec inštitúcií, ale vlastne nemáme žiadnu, ktorá by sa špeciálne venovala zaznamenávaniu histórii mesta, či už stavebnej alebo inej. Máme tu Igora Dobrovoľného, ktorý je akoby v tomto de facto amatér. Nadšenec. Ale vlastne on nie je už je inštitúcia pre toto mesto. Hej, de facto, ale tiež je to jeden človek, ktorý, ak raz sa pominie, je otázka, že kto prevezme to žezlo a bude s takým nadšením, ako on zaznamenávať príbehy tohto mesta. Ja osobne aj preto s ním už zo pár rokov spolupracujem, lebo pre mňa je on ako obrovská studnica zaujímavých informácií. Autorita, akože šialená. A tá kadencia, s ktorou on sype tie fakty a dátumy, je neuveriteľná. Teraz natáčame taký miniseriálik Zabudnutý Martin, tak dúfajme, že to bude mať úspech a prinesieme pár zaujímavých príbehov, ktoré sú zabudnuté. Lebo naozaj si myslím, že je tu čo ukazovať. A tým sa vrátim, že
keby každý z vás alebo niečo, povedzme aj do tých budúcich rokov, hej, stále sa vraciam k tým prehliadkam práve tých budov, že keby ste hoci ktorú súkromnú, verejnú, hoci akú mohli ukázať, tak čo by to bolo? Ja poviem úplne konkrétne, že máme zoznamy. Ja som to hovoril vlastne na úvod Pečaku či tohto roku, že jeden z dôvodov, prečo sme to robili tohto roku a dúfam, že budeme aj ďalšie roky, je, že po tom prvom roku to množstvo záujmu nás prekvapilo a zároveň to množstvo nápadov, ktoré nám ostali vysieť, nás neprekvapilo. Ale až na ten podchod zavezujú. pri Fatre. Ten vám neodpustím. Ten ešte môžeme spraviť. Takto. Alexandra Havranová, ktorá vlastne robí komentórnu prehliadku s Lenkou Lenkovou Slovenskej národnej knižnice, tak tá by veľmi rada akoby sprevádzala po Slovenskom komornom divadle a novej aj starej budove, z ktorej sme zhodou okolností mali fotky na Pečaku, či pán bývalý primátor sa k tomu vyjadroval, k tomu príbehu, ako to začínalo vznikať. Takže tam je čo rozprávať a to máme nejakým spôsobom rozpracované. Ešte stále nám visí Slovenské národné múzeum, etnografický ústav. Tam verím, že sa nám časom podarí pána riaditeľa obmäkčiť a pustí nás aj na miesta, kam zatiaľ nechce. A pre mňa, keď mám povedať, že jeden osobný favorit, je to Gymnázium Vilima Pavlíneho Tóta, Fuchs, jeden z mála Fuchsov na Slovensku, famózna funkcionalistická stavba. Ja som tam chodil tam do školy aj som sa dozvedel pán architekt Dedeček, ktorý má momentálne výstavu v Slovenskej národnej galérii. Treba to ísť vidieť. To je inak, strašne zaujímavý moment, že ako keby, ja som tam nechodil na tú školu, ale že podľa mňa ty si to nevnímal, keď si bol na tej škole, že až toto je šialené dobré. Ty to proste k tomu tak prídeš. Áno. Z tej hmly sa to proste v nejakom momente začne rysovať a uvedomíš si, že toto je vlastne pekná ružová fasáda. Ja som tam tiež chodil na školu a tiež je to presne, že za mňa, že tam by to bolo zaujímavé. Dokonca ešte, keď si ty povedal, že spravíme nočnú prehliadku, tak viem si to živo predstaviť, hej. A naozaj tá vitráž na hlavnom schodisku a je to... Ale to je zase častokrát spojené aj s tými premenami tej budovy, že keď si ju človek zoberie ako samostatne, ako architektonické dielo, keď bola tá budova postavená, sú k nej už určité prílepky, prístavky, hej. A to podľa mňa v určitom rozmere ten dojem, nechcem tak škaredo povedať, že kazí, hej, ale mení. No, to je to správne slovo. To slovo. zasa nie je také zle, lebo v úvodzovkách našťastie je to budova školstva. Školstvo nikdy nemalo moc financie na investovanie do svojich budov. A tým pádom ona vlastne až tak moc zničená, akoby zasiahnutá nie je, lebo nebolo za čo. Hej, akože to je dôvod, prečo sa dochovala Banská Štiavnica alebo Praha v tej kráse. To mesto po nejakej etape svojho rozkvetu a bohatstva, kedy ako vedelo investovať do toho verejného priestoru, do tých stavieb, potom akoby schudobnelo a vlastne nevedelo. Viedeň bola v nejakom momente tak akoby bohatá ako Praha, ale bola bohatá aj potom a tú akoby gotickú Viedeň si vybúrala a nahradila ju veľkými barokovými palácmi. Hej, a vlastne tá romantika, ktorú dneska môžeme vidieť v Prahe, je vďaka tomu, že vlastne Praha potom bola chudobná a provinčné mesto. Ak môžem pokračovať teda k tým zaujímavým miestam, že do budúcna. Áno, že keď by si budovu miesto, že čo naozaj za teba je také, že... Skúsim začať zo široka, že keď sa témy vymýšľa, keď sa tie miesta vymýšľajú, alebo že tie konkrétne aktivity vymýšľajú, že veľmi to záleží od rôznych akože vecí. Prvý kľúčový moment je tá téma toho festivalu daný rok. Ale zase, tak ako minulý rok, tak vlastne tým, že festival pochádza z Českej republiky, z Prahy, tak ako Slovensko máme určitú výnimku, že keď nevieme obsiahnuť na 100% tému alebo architektov, alebo proste, tak môžeme si to vlastne prispôsobovať, hej? Ja si myslím, že v Martine budeme obsahovať tieto témy aj naďalej. Tam minimálne pre spätosť Martina s českými témami, minimálne prvorepublikovými. A nie len. A to je presne to, že naozaj ako keby, že záleží to v prvom rade od tej témy, že ktorá príde akože z toho hlavného tábora tých organizátorov. Potom to je za mňa ako keby nejaký vlastný brainstorming a potom to je reálne ako keby, že túlanie sa mestom, respektíve regiónom. Že tu je naozaj akože neuveriteľné, že veľa krásnych vecí a že naozaj si viem predstaviť, že sme sa presne bavili, či už to je napríklad ten vysielač na Holiach,
Či už to sú, povedzme, že vie, že sa chodí do vodného diela Turček, sa chodí veľmi často, že treba, že to je že krásne technické stavby. Máme tu potom, že kopec že zaujímavých mostov, viaduktov, máme tu, že úplne že brutálne veci tu máme, ale ako keby, že stále to sú len, že do budúcna, že Čiže šetríme sa. Budeme dúfať v tému industriálne stavby, hej? Hej, nielen, ja si napríklad predstav, že kľudne, že spravíme autobusový zájazd a že kľudne, že povieme, že vy neviete, kam idete a my ich proste zoberieme autobusom a proste zrazu prídu tí kokso, ja neviem, do Hornej Štubne k viaduktu a budeme ich prechádzať proste viaduktami. Nie, oni pôjdu do Turian. Do Dreviny. Bo ja som si aj napríklad, nevedel som si, že čo ešte v Martine by som chcel vidieť alebo ukázať, ale naznačili sme to na vychádzke včera. Možno kryt pod Štúrkou, taký ten svet, okolo ktorého chodíme a stále je nám skrytý, to by bolo zaujímavé. Ale také ako podhodnotené miesto, o ktorom naozaj málo kto vie, tak je určite Drevina v Turanoch a potom aj tá robotnícka štvrtých domkov, ktoré sú tam postavené. To je naozaj, ja si myslím aj asi ty máš, Maťo, lepší prehľad o takýchto veciach, ale mám pocit, že to je jedinečná architektúra, aj čo sa týka slovenského meritka, že ten rukopis toho nemeckého architekta, tie hrazdené haly, tie obrovské drevené nosníky, že to je tak jedinečné, že neviem, nestretol som sa ešte s takou stavbou. A potom tu nemusíme mať ako keby, že jednotlivé budovy, my tu vieme, čo viem, že navštívať podkrovia a navštívať, povedzme, že staré byty, alebo akože, OK, Martin už nemá úplne, že staré mesto, ale že snaží sa nájsť, povedzme, že nejaké staromestské schodiska napríklad. Že naozaj, že tých tém je naozaj že kopec, a to nie sú len že architektúry, vieme sa do verejného priestoru, my môžeme naozaj sa pozerať, že po veciach, ktoré nevidíme, to znamená, že podzemie a tak ďalej, že tých tém je mnoho. Áno, z toho podzemia aj ja som bol prekvapený, že keď sa vraciam k tej ZTS-ke, tak vlastne ostala tam taká otázka s tými majiteľmi dostať sa do práve krytu, ktorý je za tou ABčkou a ja si tak pamätám, snáď je to pravda, čo povedali, že on má 5 poschodí do podzemia, ale že to spodné je zatopené. A to nebude pre nás prvýkrát. Minulý rok, keď sme sa snažili dostať do CO krytu Vienna International, kde je plastika. Milan Dobeš, áno. Milana Dobeša, ktoré sme potom adjustovali, lebo sme zistili, že vlastne akoby vyinštalované zle. Tak prvýkrát sme boli na obliadke, sme došli ku schodom a tam sme proste sa museli vrátiť, lebo tam bolo tak pol metra vody. Takže áno. Súčasťou toho nadšenia objavovania. Podzemné priestory by boli určite zaujímavé. A teda, Maťo, za teba tá drevina, a keby to malo byť niečo z Martina, povedzme, že sa to nebude rozťahovať do regiónu, ale ostane to v meste. Už sa bojíš, čo? Mne sa páči to, s čím prišiel Kobo, že vybrať si nejaké tie fragmenty ako krovy, ukázať, to je pekné. To máte tému na budúci na komentovku. Ak ste mali tohto roku vágne miesta, tak by ste si akože mohli brať nejakú tému a ísť akoby selektívne po téme. No. Vieš, to nebude akoby prehliadka, bude to komentovka akoby prierezová. No. Tak ako ste robili vlastne minulý rok tak všeobecnejší urbanizmus mesta, hej, nejakú kompozíciu. Tohto roku ste mali tie vágne miesta, ktoré boli vlastne akoby tie zanechané, vypustené, zabudnuté medzi niečím. Vieš, že minulý rok mal Igor Dobrovoľný Židia v architektúre, alebo židovská architektúra, alebo také niečo. Ano, to je presne ako keby tá téma, ktorú hľadáme. Že treba presne, čo si povedal, že tí Česi v Martine napríklad. Vieš, že tu mal vznikať Baťov závod, neviem, či počas druhej svetovej vojny, alebo také niečo. A akože stávali sa tu veci, že tu máme napríklad vilu pre pána Lepíka, čo mal byť predseda, hlavný riaditeľ, ako keby to Baťovho závodu, ale vlastne nikdy to tu nebolo. Ale máme tu ako keby že ten fragment tej veci. No, minimálne za tie krovy musím ja povedať, že prvý diel, ktorý sme točili toho nášho miniseriálu, sú teda Tatradomy a natáčali sme ich práve v podkroví Tatradomov. Tak bolo také zaujímavé, lebo keď sme vyšli vonku a vynašali sme kamery a všetko k tomu, tak zastalo tam auto z Litvy alebo Lotyšska, teraz už neviem, myslím, že to bolo Lotyšsko. Mladý pár vystupoval a sa ma tak ako pýtajú, že čo tu robíme, že oni tu bývajú 2 mesiace a že čo tu robíme. A hovorím, no, že natáčame seriál o týchto 3 domoch, lebo že sú od významného slovenského architekta a vlastne tá história tých ateliérov, ktoré sa nachádzajú, ukazoval som im tie okná hore, je veľmi zaujímavá, ale veľmi nepoznaná na náš región, akože
tým som myslel Martin Slovensko. A pre poslucháčov, ktorí nevedia, žilo tam veľmi veľa významných umelcov, maliarov. Áno, v minuloročnej diskusii, ako sme teraz, vlastne keď sme sa rozprávali o Genius Loci Martina, tak padla taká veta, že mohol by to byť taký martinský alebo turčiansky Montmartre, hej, vlastne. Takže, takže áno, máš pravdu, že častokrát tie krovy sú zaujímavé a tento rok sa mi tiež veľkou náhodou podarilo dostať do podkrovia VUB banky Belušovej vlastne budovy, kde čo bolo počas leta a bolo to veľmi náhodná prehliadka. No, Kubo, čiže vlastne akoby budúci rok už máme jasný bod v programe, budeme premietať váš dokument. Ideálne v nejakom krove. Ne? Akože to by fungovalo. Budete mať nejakú premiéru? Máte to akoby... No tak postupne tých tém máme vlastne 6 častí. Jedna z nich je aj generálne riaditeľstvo, takže o to viac sa ja teším, že pôjdem sa zajtra pozrieť a vypočuť si to. A ďalšia je práve aj vývoj ako keby stavebno aj historicky, že Martinské hole a s tým spojené. Potom máme modrotlač. Tam trošku sa boríme so vstupom do budovy momentálne. Ale tie Tatradomy budú prvé. Takže včera som nad tým rozmýšľal, že či bude aj nejaká premiéra, alebo to proste dáme na internet a bude. Keď nie, tak ako to skúsime spáchať. To by bolo perfektné. Súhlasím. Takže budúci rok krovy, hej? Dobre, píše to už je tretí bod programu na budúci rok, môžete sa tešiť. Bude to, Nie, to naozaj, ja tiež teda za seba, akože keď teda ostanem nejako v tíme alebo pričuchneť k tomu, tak určite tá budova toho Martinského gymnázia, to by bolo pre mňa osobne veľmi zaujímavé. Hej? Že nájsť človeka, ktorý by vedel o tej budove porozprávať. To je presne ten moment. Akoby my vieme, akoby architekti k tomu si niečo načítať a dať taký základný výklad. Otázka je, či nájdeme niekoho, kto k tomu má nejaký vzťah, ktorý je akoby viac. Ktorý akoby bude osobný alebo odborne lepší. Možno, že niekoho z Čiech, ktorý akoby o Fuchsovi písal monografiu. Alebo vieš, čo myslím, že niekoho, kto k tomu má ozaj čo povedať. A viete, čo mi ináč napadlo? Bol som teraz pozrieť kamoša, proste chodí hravať v nedeľu hokej a napadlo mi, že vlastne hokejový štadión môže byť celkom zaujímavý moment v rámci mesta. Že ako keby, že pokiaľ nie si hokejista, ty tam ako keby nepôjdeš do tých útrop a ako funguje vlastne hokej, ako funguje to, akože to chladenie a tieto veci. Tam sa vieme dostať, to nie je problém, neviem, že či tam je nejaký príbeh, ktorý sa dá rozprávať, ale však môžeme sa o tom pobaviť. No. A potom ešte teda taký návrh. Je to súčasťou histórie zase Martina. K tým krovom a Štefaníkov ústav. To je za mňa takisto veľmi, veľmi pekná, zaujímavá budova. Aj vlastne... Historicky významná v rámci mesta. To určite vôbec pozadie toho, aj keď ste to povedali vlastne k tej československej histórii, prvorepublikovej histórii, Masarykovcom a je to naozaj uchvatné. Tam tiež som bol v tom krove, pred rokom asi, alebo pred 2. To množstvo holubov, ktoré tam je enormné, ale naozaj, že zobrať ľudí, to je veľmi dobrá téma, že Martinské podkrovie. Dobre, čiže takto o rok v lete sa stretneme. Ja to niečo z toho zapíšeme. Treba na novú diskusiu. Aby to bol zaznamenané. My už máme úfnosť nerobiť veľké fest jedla, takže možno to bude lepšie. Dobre, no tak ďakujem, že sme sa takto mohli stretnúť a porozprávať sa o Dni architektúry 2024 a možno aj plánoch do budúceho roku. Ja to uzavriem za mňa. Ja som strašne rád, že sme mali čas takto sedieť my 4 medzi nami a vlastne sa konečne rozprávať tak akoby abstraktnejšie, lebo väčšinu času, keď človek organizuje, rieši, že kto má kľúčiky a komu treba ešte zavolať a akú žiadosť treba napísať. A zrazu bola priestor na takú voľnejšiu debatu, síce trošku moderovanú, trošku moc nasvietenú a vlastne osobnejšiu. Ďakujeme pekne. Ahojte. Ďakujeme.